Tak, čaute všetci. Dobre, som na Karno ostrove. Dobre, toto je na nič. Tie fialové dropy úplne o ničom. Dobre, ešte stále vlastne zabíjam tu dookola. Zbieram itemy. Dokopy som nič nenašiel. Chcem ísť na... Moment. 112. A ty si aký level? Ty 56. Prosím, len ho nezabíjte teraz. Poď sem. Nie, poď sem. Nezabíjte ho. No poďte, poď. Nie, to si 12. Čakaj, ja zastavím. Trošku počkáme. Ty si 112, ty pod za mnou. No poď. Trošku zrychlíme. Ja ho pokúsim sa dotiahnuť až do mojej base. Viac menej týmto štýlom to budeme robiť. Tesne vedľa neho, pred ním. Trošku sem tam zrychlím. Dúfam, že je to on. Stále trošku nechám, nech na mňa zaútočí. Života mám dosť. Čiže budeme takýmto pomaličkým štýlom. Dúfam, že mi stamina na to vydrží. Na to bol stavaný. Toho kľudne by som aj breedoval, keby som ho chytil. Jak ľahko sa dajú zmeniť plány. No poď. No, bližšie. OK, trošku. Keď budete udržiavať takúto tesnú vzdialenosť, nikdy z vás nestratí agro. Tu je len problém, že dokedy nám to vydrží stamina. On vždy bude na nás útočiť. Keby na nás neútočil, jednoducho len sa približíme znovu. Trošku vzdialíme sa. Kontrolujem si, aká je vzdialenosť. Teoreticky môžem si zapnúť káčko a pekne si to sledovať. Teraz aha, ja sa vzdialím. Trošku pridám. Toto je tá ideálna vzdialenosť, koľko potrebujete. Vidím, že sa približuje. Trošku ťuknem. Len som ťukol shift. Teraz znovu, len trošku ťuknem shift. Dobre, potrebujem si sledovať staminu. Ešte dobré. Už len, že by ho neodreagoval niečo. Nie, počkaj, už som ďaleko. Trošku, poď. Pokúsim sa do stredu tu vojsť, čím menšia pravdepodobnosť. Nie, alebo pôjdem k tomu jazierku. Momentálne nie je tu žiadny nepriateľ. A budem ho strážiť. No poď. Až tak veľa toho nie je. Dobre, no poď. Kušu mám pripravenú. Škoda, že nemám pištoľ. Neviem, či nebudem musieť ísť po pištoľ. No poď. Budem musieť počítať. Raz, dva, tri, štyri, päť. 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 Á, netrafil som. Dva, tri, štyri, päť. Už je trošku červený. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Á. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri,
4. Prosím, neodhoď. Dobre, trafil som. 3. Dobre, už len, že by tu nebol raptor. Dobre, našťastie je tu len korytnačka. To je moja vina, že som vlastne ešte stále som tu nevytvoril taming pen pre Argio. Nerátal som s tým, že ho chytím. No, ty koľko máš života? Ešte by si vydržal. Koľko máme prime meat? Dosť málo. Dobre, ja tu prečešem oblasť. Či náhodou tu niečo nie je. Hlavne, či nejaký raptor tu náhodou nie je, alebo dajvo. Vyzerá, že nič zatiaľ. Žiadny predátor. Vidím Megalodon. Ty si tu. Dobre, máme tu nejaký Stego, alebo hocičo, čo mi dá Prime Meat. Nechcem ísť teraz na ostro. Nič, vyzerá, že teoreticky pri tom jazierku tam bol asi Terozino. Ups, zle som odbočil. No, a tu by malo byť... No, pozri sa. Diplo, či jak sa voláš ty. Vieš čo, ja pristanem. Pozrieme sa, aký si level. 80. Aj hneď na mňa utočíš. Vážne? Tak, chcel som ťa nechať žiť. Máš smolu. On nedáva žiadny damage, on vie odhodiť. Takže úplne jednoduchý boj. Jednostranný. Aj tak sú užívané jak taxi. No poď. Dobre, trošku odpočineme. A fialový drop zmizol. Sakra. Dobre, poďme ďalej. Taká škoda. Dobre, poďme nakrmiť Argio. Mali by sme dostatok jedla na to, že by sme ho tamili. Škoda, že nemám kibou. Kvôli tomu, že nemám kibou farmu. Nemám žiadne vajce. Stade toto bolo tu. Trošku pridáme. Gamma 4. No a tu niekde bol. Aj. Vážne, teraz hmla. Počkaj, jak som utekal. Stade to som bežal týmto smerom. To je strom. Vážne. Nesranduj, že takto stratím 12-ku. 112-ku.
Čudné. Kde je? Vieš čo, ja to začnem hľadať a uvidím a sa vrátim. Dobre, našiel som. Musel som si pozrieť natočené video, že by som to našiel. A teraz vlastne potrebujem od teba všetko meso, čo máš. Hlavne v to dobrej kvalite. Teraz ja ťa začnem krmiť. Á, super. Dám ti aj toto. Dobre, koľko máme? 167. Ty ešte ani taký level nemáš. Jak ty s takým začínaš. Super. Dobre. Pravdepodobne presedláme okamžite skoro. Porovnáme hodnoty, aké sú. Keby ešte jedného takého dobrého sme našli. No poď. Dobre. Ty sadni. No, a teraz ich porovnajme. Dobre, ty máš koľko života? Zase mi, že život som neinvestoval. 1600. Ty začínaš 1897. 98. 800 stamina. 1000 stamina. A to som staminy investoval dosť. Weight 670. 640 začínaš. Damage 1000. To je 400. No, jak hovorím, do toho som veľmi veľa investoval. No, vo všetkom si lepší. Máš smol. Končíš. Od dneska máš padáka. Zoberme ti aj sedadlo. Gratulujem. Super RG. Verzia 2.0. Stačí ho levelovať a budeme mať super. No. Toto si zoberiem. A potom konečne pôjdeme do vody. No, znovu taká blbosť. Dobre. Aj na škárnu má vlastne dobrý level. Ty aký máš level vlastne? 137. Á, aj to je dobré. No, a teraz poďme konečne na to miesto, čo sme chceli. RG Taming Pen, asi sa mi zdá, že teraz na mňa treba. Trošku je veľa. No, dobre, trošku živšie farby. Dobre, trošku si odpočineme. Počkáme. Vidím tam drop na mojom ostrovčeku. Takže tebe dáme damage. Nepamätám si, aký bol level ten RG predtým. Určite bol do 100, čiže možno takých 80-90 mohol byť. Medzi tým niečo. No, s týmto sa už inak bude fungovať. Len, že by som o neho neprišiel. Tým pádom dobre by bolo, keby sme našli ešte jedného. Ale to ešte máme čas. Ale do rezervy by sa to zišlo. Dobre, čo to bude? Paracer. To odložím tu do krabice. A nikdy to nepoužijem.
Dobre, pardon, zle som odhodil. Toto je Stego. Megalodon. Toto tiež nepotrebujem. Rukavice si nechám, ale tieto veci dáme preč. Máme toto. Dúfam, že budem zvládne moju váhu. No. Koľko máš? 300. Hú. Dobre, dáme ti prvé weight. A ďalšia vec, ja si zoberiem tieto itemy. Vieš čo, okujare teraz si nedáme. Dúfam, že budem niečo vidieť. Dobre, začneme útočiť na všetko. Potrebujeme levelovať weight. Prípadne nájdeme rovno plesiho. Vidím tu manty. Delfíny. Čo tu ešte máme? OK, aj teba. Dobre, wait. Aj ty máš smol. 36. Trošku regenerácia. Perly nám treba, určite. Aj, máme zimu. No, vyzerá, že už to nevadí. Aj možno lepšie budeme vidieť. Momentálne nájdeme Plessyho. Možno dobrý level. Prípadne Basilosaura. Dobre, ty si aký level? 4. Máš smol. OK, ďalší. Vlastne to je jedno, aký si level. Jedine, že by si bol 120. Jaký si level? Máš veľmi... No, 68. Dobre, asi sa zastavíme. Dobre, znovu investujem do weight. No. Trošku veľa ryby. Dobre, teraz sme na mape, kde? Týmto smerom, čiže pôjdeme takto. Jak sme sa vrátili? No. Dobre, teraz vlastne... Ani neviem, čo budeme robiť. Môžem hľadať mušle. Nie, mušle. Perly. Otázka, ubúda nám život? Áno, ubúda. Čiže ja zoberiem si rukavice. A zoberiem si aj topánky mi koľko pridávajú, minus 5. Ja som topánky ani nezobral. Čiže trošku vyššie, keď pôjdeme, pomôže to? Hej. Dobre, trošku je tma. Dobre, ďalší žralok. Medúzy. Dobre, najprv žralka. Šestnáctka. Dobre, a teraz... Vieš čo, medúzy nebudem riskovať.
Neoplatí sa mi. Tu je ďalší žralok. Sakra, kraken tam je. Vidím vám. Ako dosť veľké šťastie, keď nájdeme krakena teraz. Zapamätať si, kde je. 24. Keď ma chytí, máme smolu. Takže musíme sa vyhnúť tejto oblasti celkovo. Sakra, zima nám je. Ajaj. A zbadal ma. Asi ma naozaj zbadal. Dobre, mali sme nejaký healing. Nemáme nič, len jedlo. Dobre, a našli sme Alfu. Alfa Megalodon. Ktorý zbadal nás. Dobre, na ňoho nemáme. Zbadal som Perui. A teraz je tu ten. A nemáme staminu. Rýchlo, hore, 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 čím vyššie. Počinuť. A hore. Je šanca, že vlastne tu nás nebude prenasledovať. Fú, dobre. Vidím červený drop. Dobre, jak to vyzerá? No, dobre, poďme preskúmať. Ó, mosa. Level 44. Chytíš ma? Čakám, či ma chytí, či nie. Máme ďalšie žraloky. Dobre, ja si poznačím, kde to je. A v ďalšom dieli tu prídeme asi s mojim obľúbeným basilosaurom. A možno zoberieme aj harpúny. Dobre, kde som? Aha, z tejto strany tu. OK. Dobre, tak čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali, do komentárov píšte ešte čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise, ďakujem za pozornosť, čaute.